Predstav si, že práve teraz planéta Zem zastaví. Len na jednu jedinú sekundu. Možno si povieš, čo by sa mohlo stať, veď sekunda je nič. Ale pravda je, že by to bola najdesivejšia sekunda v histórii ľudstva. Dobre, začneme tým, čo väčšina ľudí vôbec netuší. Zem sa točí okolo svojej osy rýchlosťou viac než 1670 km za hodinu na rovníku. To je rýchlejšie než dopravné lietadlo. My si to neuvedomujeme, pretože všetko, atmosféra, oceány, budovy sa hýbu spolu s nami. Ale ak by sa planéta zastavila, my by sme pokračovali ďalej tou šialenou rýchlosťou. Predstav si, že sedíš v aute a niekto prudko zabrzdí. Tvoje telo letí dopredu. Teraz si to predstav v mierke celej Zeme. Budovy by sa rútili, autá by lietali vzduchom, ľudia by boli vymrštení stovky kilometrov ďaleko a celé mestá by sa zmenili na trosky. Naša planéta by vyzerala, ako by do nej narazila obrovská sila z vesmíru. A teraz voda. Oceány by nezastavili spolu s planetou. Miliardy tón vody by sa vyliali a vytvorili obrovské vlny, tzv. Tsunami, vysoké stovky metrov. Tieto vlny by zaplavili kontinenty. Pobrežné mestá ako New York, Tokio alebo Londýn by zmizli v priebehu pár minút. Celé pobrežie planéty by bolo zničené. Ale ešte horšie je to, čo by sa stalo s atmosférou. Vzduch okolo nás by pokračoval rýchlosťou 1670 km za hodinu. To by znamenalo vetry silnejšie než akýkoľvek hurikán alebo tornádo, ktoré si dokážeme predstaviť. Budovy by sa lámali, stromy vytrhávali s koreňou a nič by nedokázalo odolať takémuto besniacemu vetru. A tým to nekončí. Obrovské otrasy Zeme, zemetrasenia po celej planéte. Sopky by vybuchli, pretože tektonické dosky planéty by sa posunuli. Na Zemi by nastal totálny chaos a to všetko za jednu sekundu. A teraz si predstav, že Zem by sa nezastavila len na sekundu, ale úplne. Jedna polovica planéty by bola navždy obrátená k Slnku. Nekonečné horúčavy, púšte a neznesiteľné teplo. No a druhá polovica by bola navždy v tme. Večný ľad, nekonečná zima a nebol by tam žiaden život. Medzi týmito dvoma extrémami by možno existoval úzky pás, kde by sa ešte dalo prežiť. Ale svet, ako ho poznáme dnes, by zmizol navždy. Takže ďalší krát, keď sa pozrieš na oblohu, spomeň si, rotácia Zeme je to jediné, čo nás drží pri živote. Stačila by 1 sekunda a všetko by bolo inak. Ak sa ti toto video páčilo a chceš vedieť viac o šialených hypotézach, ktoré menia náš pohľad na svet, daj like a odber a napíš do komentára, čo by si chcel, aby som rozobral na budúce. Pekný deň.